V behu na 60 metrov cez prekážky sa predstavili skúsený Andrej Bician. Škoda, že zaostal za svojím sezónnym maximom či osobným rekordom. Tento raz dosiahol čas 8.32, čo znamená 27. miesto. No škoda, akože snažil som sa koncentrovať, všetko pripraviť na ten beh, ale samotný beh ako keby som vypol a nepremýšľal som aj na tú techniku, len som to nejak prešiel, ani som spokojný s tým behom. Ani reakcia mi nevyšla, som tam, pozeral som tie behy predtým, že ich tam dlho držal, tak som sa bál uliatého štartu, tak som to tam ako keby zbytočne dlho počkal. Atmosféra super, aj zážitok, len treba sa ako keby viac naučiť na týchto veľkých podujatiach. Iný je to pretek ako všetky meetingy, ako všetky majstrovstvá. To je niečo úplne iné.